biskupa najstaršej diecézy nie len na Slovensku, ale v celej stredovýchodnej Európe medzi slavianskými národmi, menoval ma za diecézneho biskupa do Nitry. A toto hovorím ako emeritný nitriansky biskup, ktorého po roku 90, o rok po menovaní za biskupa Jan Pavol II menoval za kardinála. Toto hovorím z tohto stanoviska, že som poznal otca Pavla už neskôr potom biskupa a môžem povedať, že čím ďalej, tým viac sa utvrdzuje v tom presvedčení, že otec biskup Pavol bol najlepší biskup, o jakom ja viem, že Slovensko vôbec kedy malo lepšieho duchovného biskupa Slovensko nikdy nemalo, ako bol otec biskup Pavol, ktorý bol kňazom a biskupom dušou i telom.